Ahojte, ja som Nomis a vítam vás u tohto videa. Dnes si povieme niečo o YouTube, možno vašej ďalekej budúcnosti, snoch a taktiež by som sa s vami chcel podeliť o moje myšlienky a nápady. Ide o to, že čím ďalej, tým viac mi ľudia hovoria o tom, aké je YouTube nespravodlivý a skazený. A ja s nimi úplne súhlasím. Pýtate sa, prečo práve nespravodlivý? Tak ja vám to poviem. Možno máte aj vy sen, ako ja, raz niečo znamenať. Urobiť niečo pre túto zem. Ukázať ľuďom, čo sa vám smiali, že aj vy dokážete niečo, čo niekto pred vami ešte nedokázal. A jednoducho nechcete, aby bolo vaše meno, či už zakopané, alebo spálené s vašim telom. A pre váš cieľ ste si vybrali cestu YouTube. A preto sa snažíte. Venujete sa tomu 26 hodín denne. Stále premýšľate, čo by ste mohli na vašej tvorbe zlepšiť. Do toho robíte aj inú činnosť. Napríklad, robíte grafiku pre ľudí zdarma. A toto všetko robíte 2, či 3, až 4, a možno aj 5 rokov. A stále si vás nikto nevšimol. Nikto vám nedal šancu. Zatiaľ čo niekto, kto tu nie je ani len rok, a jeho tvorba sa s vašou nedá porovnávať na omnoho viac ako vy. A ja viem, ako sa cítite. Je vám to ľúto. Moc ľúto. Lebo viete, že nikdy nebudete mať to, čo majú oni. A preto v noci neviete zaspať. Stále premýšľate, s akým videom by si mohli prehraziť a uspieť. A keď aj máte nápad a zrealizujete ho, tak si vás aj tak nikto nevšimne. Cítite sa ako duch, ako niekto, koho všetci len prehľadnú. Takto sa cítim totiž aj ja. Odkopnutý na každom centimetri. A preto pre vás mám ponuku. Poďme to spolu zmeniť, lebo spolu sme viac ako len ľudia, čo čumia do monitorov a rozprávajú sa či už s kamerou alebo monitorom. Spolu sme ľudia, čo majú sny. Ľudia, ktorí raz niečo dokážu, či kto bude stáť, čo už chce. Ja som Šimon Matušák a týmto začínam kampaň Zmeňme YouTube.